Alexander a vy počúvate podcast Medzi životom a stratou. Ahoj, čo robíš? Zaznel v telefóne ten známy hlas. Dávam dokopy podklady k ďalšiemu prípadu. Nepôjdeme na kávu? Pokračoval ten hlas. Môžeme, tak o 16. pred poštou, odpovedal som. Super, teším sa. Hlas doznel a ja som sa snažil vrátiť mysľou do reality. Nedarilo sa mi to. V hlave mi bežal film o krásnej dlhovlasej dáme s romantickou dušou, ktorú skryla za všednosti dní a svoju potrebnosť pre celý svet. Pretože presne taká je. Zvyknutá byť pre všetkých a i zvyknutá, že pre ňu tu nie je nikto. Ja som sa snažil a snažím byť prítomný v jej živote aspoň chvíľu, tak ako by chcela, ale tak, aby to neubližovalo obom. Sú to zázračné chvíle plné smiechu, úsmevu, ale i vážnych slov. Keď je tak človeku jednoducho dobre. Z mojej povahy je to však vždy len na chvíľu. Ju to ničí, hoci v danej chvíli si to vychutnáva. A ja tiež. Hoci viem, že opäť je raz, to bude opäť len tá jedna chvíľa. Je to tak dané, že krásne chvíle sú krátke, neopakovateľné, nikdy nemajú presný dátum, kedy sa stanú a tiež, kedy sa už nestanú. Patrí ľuďom, pri ktorej môžem premýšľať nahlas a svojim myšlienkam nakresliť tvár. Nech už sú akékoľvek. Som jej veľmi vďačný, že ju mám vo svojom živote a že ona na mňa nezanebrala. Tých hlavných ľudí v našom živote nám vyberá totiž duša.